Vyrobiť, spotrebovať, vyhodiť. Takáto tzv. Lineárna ekonomika zaťažuje životné prostredie. Riešením, ktoré prináša zásadne iný prístup, je ekonomika kruhová. Konkrétne v inštitúcii, v ktorej vyseparujú použité kartonové obaly, budú používať toaletný papier, ktorý z týchto kartonov vyrobia. Do projektu sa ako prvé na Slovensku zapojilo mesto Senec. V Senci sa do projektu s názvom Komunálny materiálový kruh už zapojili materské a základné školy. Postupne pribudnú verejné aj súkromné inštitúcie. Základná vízia je minimalizácia tvorby odpadov. V ideálnom prípade by sa do projektu mohlo zapojiť až 80 000 ľudí zo Senca a jeho okolia. V konečnom dôsledku by to zachránilo asi 1150 stromov ročne. Z vyzbieraných nápojových kartónov by sa dalo vyrobiť až 68 tón toaletného papiera. Ten sa vráti späť do inštitúcií, kde predtým použité kartónové obaly vytriedili a kruh sa uzavrel. Kvalita recyklovaného hygienického papiera nie je horšia. Pre prírodzenú farbu buničiny nie je zrecyklovaný toaletný papier biely. Vyrába sa bez pridávania chemikálií, farbív a je dermatologicky testovaný. Hygienický papier je určite lacnejší a môže byť ešte lacnejší, pretože pochádza z lokálnych oblastí, nie z Južnej Ameriky. Pre úspech projektu je kľúčová podpora samosprávy a miestnej spoločnosti na zber vytriedených odpadov. Potvrdzujú to skúsenosti zo Slovenska. Projekt je pôvodne slovínsky. Vďaka tomu, že Slovensko má so Slovinskom dobré vzťahy, je tu určitá kultúrna príbuznosť v hospodárskom rozvoji a takisto v legislatíve, čo sa týka odpadového hospodárstva. Vďaka tomu to bolo Slovensko vybrané ako partner. Barbora Štecová, RTVS.